Gogo a vítajte pri ďalšom dieli, teda prvom dieli z Farming Simulator 2015. Dúfam, že ste všetci videli Farming Simulator 2013-2014, ktorý som nahrával a mal veľký úspech. Keď ne, tak tu máte ukážku videa. A ideme až 20 km za hodinu, to je rekordná rýchlosť. To ani Schumacher nevyťahne vo formuli. Ako vidíte, som bol veľký skill. Pre úspech som sa to rozhodol zopakovať z Farming Simulator 2015. Easy, normal, hard. Oni sú suchí, mali dať, že kura, slepica, krava. Bak! A môžeme si vybrať buď Bjornholm, alebo Westbridge Hills. Bjornholm, Westbridge Hills. Bjornholm, Westbridge Hills. To mám seren na Westbridge Hills. Ideme pekne do Bjornholmu, žiadnu ty kokos luxusnú Ameriku. Chceme tvrdia žilu, Bjornholme! Nech to je poriadna škandinávska lekcia. Chceme poradné severské kravy, ne? Tie má lepšie mlíko, vyšľahané. Ne americké, tučné, už predom ocukrené kravy. Tak ideme improvizovať a vyskúšať, že čo sa dá robiť. Poprvé si nastavím otáčanie myši, lebo musím po celom stole ísť, aby sa mi to otáčalo. Preboha, to je super zvučka. OK, všetko ponastavované, už by to mal celkom fičať, sme v hre. Dal som nastavenie Full HD! A máme tu krásnu dreveničku. Asi to bude náš zrub, naša farma. Tak to ideme čeknúť. Dole máme vľavo minimapku, kde vidíme slepicu a ideme smerom k nej. Takže tu asi býva pani slepica. You have picked the gold coin! Zdvihli ste zlatú mincu, ešte tam je 99 starovekých mincí, ktoré môžete zbierať. Cool! Tak sme mali jednu, ani som ju nevidel, že kde som ju pozbieral. Asi je neviditeľná, iba tým, že pôjdem ku dverám ju pozbieram, tak skúsim ísť ku druhým, že by som zase zarobil nejaké keše. Ne, tieto dvere už nezarábajú. To sú nekomerčné dvere. Tu máme krásne terasovité posedeníčko. A hej, tam je súd! Tam bývajú hobiti, čo ti šíbe, ideme s shiftom tam došprintovať. Dobrý deň, pán Bilbo Pitlík, otvoríte nám. Nič. Tak toto rozlíšenie už je o ničom inom, hej, čo som nastavil. To rozlíšenie 3000 krát orgazmus. Tak pokračujeme, čo? Môžeme vyskúšať. Tuto naľavo od nás mi ukazuje ikonu slepice. Dobrý deň, pani Bobko, a to je kohut. Pán Bobek. Dobrý deň, pán Bobek, čo tam kokrháte, kde máte slepice? Vy ste tam taký sám. To ma mrzí. Musím mu dokúpiť nejaké sliepky. Ojojoj. Tak ideme tu doľava pozrieť, čo to tu máme, čekneme. Toto sú naše sklady, sena. Vidím, že kríza na nás dopadla silno, ale tu vľavo máme coin, že? Yes! You have picked up a nation euro. Máme 11977 eur našetrených. Ticho, pán Bobek! Tam furt kokrhá. Tu máme studňu, ktorá čapuje 100% švédsku vodku, čiže absolútka teče prúdmi. A tu máme ďalší otáznik. Vaše sliepičky. Hneď ako si kúpite nejaké sliepky, budú sem doručené a potom liahnu vajíčka, ktoré môžete predávať na trhu, ktorý vidíte na mape. Misia 1, kúpiť slepice, pozbierať vajíčka a predať ich. To je môj sen. Nevážne, chcel by som aj niekedy v budúcnosti slepice, keby som mal nejaký taký väčší barák. Aha, takže vidíte, teraz sme si otvorili veľkú mapu a môžeme vidieť, že kde sme my. Tuto je naša malá farmička a potom hore máme v meste trh so slepicami, tam vidíte sliepku s vajíčkom. Majú tam ovečky, všetko. Dole je záhradné centrum, naľavo je veterný mlyn, hore je drevorúbačstvo a hore je prístav vlastne, kde odosielajú veci. Čo na to poviete, aby som najradšej prevetral najprv našu mašinku, zoberieme traktorík a pôjdeme do shopu kúpiť nejaké nové semiačka a sliepočky, aby sme mohli začať farmariť. Toto je náš traktorík Turbo 90, Prestige Drive Power Hurliman. Dobre, budem ho volať Hurly. Toto je môj maličký Hurly zelený. Určite sa dá na 4 a kúpiť časom lepší, ale Hurly bude vždycky Hurly v mojom srdiečku. A ideme drifty. Poďme na to. Dobre, bez vlečky. A ideme do centra. Ešte si na mapke zaznačím, že kde je centrum. Rovno doľava a doprava. Ideme na to. Prvá jazda traktorom, dámy a páni. Jaké zrýchlenie, už jeme 30 za hodinu. Zostáva nám 99 litrov paliva. Jak to ostro bočí, čo? Šibe? To je úplne super. 42 km v hodine závratných. Počkajte, teraz vyťahne maximálku dole kopcom. Aha, zostalo 42. Ono to ani dole kopcom nevyťahne viac. Hurli, ty sa nezapreš. Dobre, ideme dole do dedinky. Poriadne zarad dvojku. Ó, to je závratná rýchlosť. A tu dole prichádzame vlastne k shopu. To je dobré malý svet. Všetko je tak blízko seba. A tuto zaparkujeme rovno do suseda. Dobrý. To auto je nejaké pevné, že som už nespravil, tá škoda. Jdem ešte jednu. Tak odparkujeme Hurliho tu. Nevadí, že ho trošku blokujem. Ja vlastne môžem naskočiť aj na jeho auto. Prečo ne? Rovno na susedové auto.
A vidíte gravitáciu? Pozerajte, ako rýchlo dopadnem dole. Kúkajte. O! Tak keby ste niečo vyhodili, vyhodím tuto napríklad mikrofón, pozerajte. O! A spadne normálne dole. Ale podľa logiky tejto hry to je... A tu máme pravý americký pick-up! A ja ho chcem, dá sa ukradnúť? A nedá sa, keď tu mám GTAčku, začnem nastupovať, tuto rozbijem okno. Tuto spí zrejme nejaký bezdomovec, tu mám luxusný matrac, to je cool. Woohoo! By som mu to použil jak skate. Veľmi dobrá spotrebka, už som minul 64 za to, že mám traktor požičaný. Ja to nechápem, čo si platím sám nájom. A mám už iba 11 935 na účte a platil som 50 000 eur úver. Ja som si žiadny úver nebral. A tu ho máme! Jest, vchádza sa tak divne zo zadu. Ja tu sa nakupujú autá. Tak ale ideme sa kúknuť, čo majú. No, no, no. Výpredaje samozrejme. Židovský noštek. Ooo. Oni nemajú nič na zlave. Toto není čo pre mňa. Tak kúkneme traktory normálne, že za aké majú ceny, že jak to teraz spíči. To je Hurley! Tu máme Hurleymana. Ale je najlacnejší. Ako inak. Potom drahší je Deutsch Fahr. Potom je Führer. Führer. KC Agriculture, to už má jaké pasty, tak to je iná frajerina toto, ty kokos. Údržba na deň 600 eur. Dobre, ale výkon tam má 509 kW, 692 konských síl a môj má 90 konských síl. Aha, koľko to stojí ešte raz? Toto je vlastne moja garáž. Čo, ja mám aj lepší traktor, jak je Hurley? Ale tak Hurley je Hurley, ale máme niekde aj Agrostar zaparkovaný, že vraj. A potom vlastním tieto veci na zberanie. Takže základnú vybavičku máme, nemusíme nič kupovať. Jdeme dál! To je môj Hurley? Že by ho preparkovali? Je to môj Hurley, neserte ma. Kto mi ho preparkoval? Nevadíme downhill. Fuck the system! Všetky sedmi krásky zabijem! Chceme ísť... Dobre, idem. Rovno za mostom predávajú slepice. Zupa! Tu dám ešte ostrejší downhill cez políčko. Sorry, sused! Počujete, nemá to nejaké autorádio? Asi to nemá rádio. Nevadí, vystačíme si s krásnym zvukom Hurleyho motora. To je môj song! Aha! Tu musíme byť na kopec, dobre. 30 stupňový uhol, ale pre Hurleyho to nie je žiadny problém. Ale pre vodiča, áno. Hurley, Hurley, Samher. Ideme 17 km/h závratných. 18 km/h závratných, to nie je možné. A Hurley to vyšplhal, Hurley sa nezdá. Tuto máme normálne ešte peknú cestu. A už sa blížime k slepičincu. Zabočíme doľava a budeme tam. Ale však ja to krosnem cez pole, čo sa s tým budem srať. Wow! Dúfam, že sa nedá prevrátiť inak. Tak, parking. Parking na pána, vystúpime. Hurley, on tak pekne pradie. A tu sú slepičky. Čo tu? Dúfam, že tu predávajú, ne, že kupujú. Čo? Tu donesem slepice, ne, že kúpim. Aha, tu fakt, že donesem iba vajíčka, keď máme na predaj, tak to je na prd. O! V šope sa dajú kúpiť aj kravičky a zvieratka. To som nevedel. Kura! Stojí 70 eur, ovca 300 a krava 2500 eur. O môj bože. No dobre, tak nakúpim slepice. Kúpil som si jednu, kúpil som si druhú, kúpil som si tretiu, štvrtú, piatú, šestú, siedmu, osmu, deviatú, desiatú, A okej, podarilo sa, minul som síce skoro polovicu úsporov, ale máme 69 sliepok, čo už je celkom slušné. Takže môžem osrať všetko, ešte kúpim jednu kravičku, dajme tomu, a jednu ovečku, alebo dve, nech sú kamky, nech tam nech sú sami chudinky. A super, už mám iba 1400 eur. A nevadí, tak ideme späť na našu farmu. Na ten shop sa vlastne dá dostať online cez váš mobil, takže nemusím chodiť do žiadneho normálne. To som sa vtedy osral, že som chudáka Hurleyho preháňal cez celú mapu. Takto zase krosnem cez políčko tuto. Jovan a skúsim ísť po spameti domov. Šídla motýly. Wow, oh, downhill, motherfuckers! To mal 45, dal som maximálku 45, normálne, že Hurley zrýchlil. Mu to trošku... Kostrž narovnalo, o! Uf! Ne, ne! Hurley, ty aké triky dávaš, aké vylomeniny skúšaš na mňa? Tu máme krásnu riečku. Tuto môžete vidieť Dunaj. Nám tu tečie cez Skandináviu. Určite áno. Takto sa vlastne pohodičkovým tempom dostajeme domov. Tie peniaze, čo mám, už nesmie míňať, lebo my potrebujeme vlastne mať nejakú rezervu na údržbu baráku. Čakajte, skúsim dať triky. Ej, 360 front flip, back flip! Hurley, neskúšaj to na mňa, že si sa zasekol. Hurley!
Shit. Super. Práve dávam zrejme 69 traktoru. To som nemal v úmysle. Zo spodu na podvozku. O! Dobre, sme ho nejak preskakali. Ale mám jeden trik v rukave. Ideme si pozrieť čop a on sa zatiaľ zaparkuje tam a budem mať pripravený. Preklikal som sa, tak dúfam, že už traktor bude resetnutý. Shit! Tak z toho máme poučenie, diváci. Nerobiť skejtové triky s traktorom. Nikdy. Tak to vyzerá, že domov ideme pešo. Som sa dobre osral. Už sa blížim domov, budem tam. Inak čo je toto za traktor? To je ten môj druhý? Žeby? Hej, to je môj! Čo mám šibe? S ním môžem ísť na poli a to je úplne super. Agrostar 661. Na pána. To je tojtojka alebo čo to je? Idem sa kúknuť. Aha, ne, to je hnojivo. Že tam chodí pán farmár na veľkú potrebu. Tak slepičky, kde ste? Už vás počujem, moje drahé. Kde ste? Olala, šlepičky moje, vás tu je, ty kokos, ojojoj. A tu je pán Bowpler. Dobrý deň, ty kokos, ty si aký pán teraz, aký alfa samec, pozri koľko ich tu máš. 1 na 69, ty kokos. Ja ich vlastne poznám všetky podľa mena, akože 69 to ešte není tak veľa, to si zapamätáte. Toto je Marta, toto je Helvíra, toto je Matilda, toto je Gertrudka, toto je... Peter. Dobre, a kde zbieram vajca? Ja chcem vajca. Chcem už zarábať ťažké keše za vás, slečny. Dneska ešte videj 10 400 iba za slivky. Yes. Dobre moje, moje tuto... Zostaňte tam pekne, tak a robte si čo potrebujete a potom pojem pozbierať vajíčka. Zatiaľ, kým slepice sa slepičia, aby som povedal, že môžeme ísť zasiať nejaké semienka na pole. Tu už máme nejaké kýble so zeminou a semiačkami a máme pripravený Agrostar, takže ideme na to. Aha, som nevychytal. A sme pripevnení. Ja aj zmeníme druhý semena, tak toto je top. Tak ja chcem, to je raž, to je bavlna, to je tráva, to je kukurica, nejaká repa a pšenička. Dáme pšeničku normálne. To je vlastne moje pole, ale ono už je plné. Tak ja musím najprv zožať, ak chcem sadiť nové. No tak toto ne, tak toto ne. Sorry, Agrinko, musíš tu počkať. Ideme najprv zožať, čo máme. Kokos, dobre to máme narastené. Rovno ak som prišiel do hry, to už bolo hotové. To veľké je niekoho iného, ale toto je moje a to za tým je tiež moje. Tak ideme na to. Aha, aha! Nej som pripnutý, sorry. Yes! Došiel som na to! Baby! Neviem, či to mám niekam zberať alebo čo. Ale žajem, žatvujem, či ak sa tomu hovorí. Zberám obilie! Hrejak to za nami sere takú peknú laničku. To vypadáva. Koľko chlebíka by z toho bolo, no? Dobre, ide mi to. Držíme lajnu. Keby za mnou išiel niekto, by sa aj pekne pozbieral, viete čo myslím. Alebo viete čo sa dá spraviť, pozerajte, stlačím, ha? A! Už mi to robí zamestnanec. Sa s tým nemusím srať ja. Ja si môžem vystúpiť. Už to robí zamestnanec. Gogos, hell system. No síce ja mu za to platím, že on je drahý jak fas. To robia úspešní ľudia, že si na to najdu iných ľudí. Euro za pár sekúnd, to čo je, hen? To je aká brigáda, 40 eur za hodinu za to má, či koľko, fú. Nevadí, tak on mi to pekne zožaje. Tuto bude mať také zožaté čiaročky. Že by som aj na toto najal robotníka. Ne, najprv to vyskúšame, potom najmem keď aj robotníka, ale najprv chcem ísť aj ja to vyskúšať troška. Nechaj majiteľ farmy niečo robí. Porádne, ty kokos! Woo! Tak tento traktor je trošku rýchlejší než... Hrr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 
km hodine aj s vlečkou, to je úplne super. Tak ideme sa pripraviť na políčko, takto na kraj. Nemáme so sebou semienka, som zabudol zobrať, tak ideme pobrať. Toto sú semiačka, pokiaľ sa nemýlim. Áno, doplníme. Á, plní sa, super. Tak máme na 100% naplnené, 600 litrov semena máme. Jaká plodnosť! A ideme na to, bečkom spúšťam a teraz už vlastne zasieva semienka. Hen, už to ide. To je super. Olala, omači paribaro, olala, orampi čačipano, olala. A vidíte, že tamto, kde sme zasieli, vyzerá úplne inak. Pekné liney sú tam, úplne super. Akože ono vás to chvíľu baví, ale robí to celé dni. Rešpekt. Tak, pozerajte diváci, už som si zasial celkom slušný kus políčka. Úplne krásne, to je som na to normálne hrdý. Tá kukurica bude chutiť lepšie. Teraz si najmeme proste pracovníka. Serem na to, mám tu dvoch brigádnikov, síce už mám iba 840 Ečok. To nie je veľa. Ale tak brigádnici zamakajú, oni dostanú výplatu a my budeme mať prachy. Čo tento sa flaka? Hej! Hej!
Kámo, vidím hore, jak mi to naživo žere eura. Ty čo nemakáš? Koľko, kde mám bič? Kde mám bič? To si zaslúži troška lekciu. Už má iba 832 eur, ty si tu flákáš? Však paliva máš mŕte veľa. Je, ty máš plný kombajn. Dobre, nemôžem obviňovať, mal plný kombajn, tak musíme túto vlastne vlečku dať pod neho a musíme ju naplniť semenom. Čo je celkom problém, keďže mám obidva traktory zamestnané, či? Čo tam ten robí na kraji cesty? To všetci brigáni sa na mňa vysrali? Ej! Super, tento aj odišiel. Top. Tak, máme to pripojené. Teraz nejak zaparkingujeme pod týmto kombajníkom a nabereme semienko. O, on sám spustil. Heľak to stříká semne, vole. Plní mi to vlečku, to je vončo. Jaj, to už stihol vyprázdniť, dobre. Brigádnik, makaj. Začína ma to baviť. Sice to hrám trošku s furer modom, že ma bavím rozkazovať, ale to je ono. Pozrieme slepice, či niečo. O, vajko, vajko! A čo teraz? Mám, aha, plus jedno vajko, super, tak tu budem behať a budem zbierať vajka? Mám jedno zatiaľ. A tu je ďalšie. Wop, sa cítim jak na Veľkú noc, keď sme zbierali farebné vajíčka. A dáme ďalšie vajko. To je ono, slepice, žerte a buďte plodné. 4 vajíčka. To len 4 vajíčka na jeden zber. Na čo mám 69 sliepok? Inak nezdá mi, že ich tu je 69. Ale na čo som si kúpil 69 sliepok, keď mi to zberá iba 4 vajíčka? Ešte jedno porote. Ešte jedno vajko mi zneste. Prosím. Slepičky, nech nejdem za to rodinou so 4 vajíčkami, ale nemám aspoň 5. A, 5. Á, díky, díky. Žanetka, dobrá si. Žanetka je taká alfasamica, ona proste tak. Tak dobre znáša proste, že 2-3 za deň. Štandard. A, brigádnik sa dorobil, lebo dorobil celé pole. No a už to ide. Už to plní. Yes! Super. Dobre, tak sme naplnili z našeho polička 62% našej vlečky. Není to obrovské poličko, ale tak máme aspoň niečo, som spokojný. Tak, vypustíme to tu. Je, dúfam, že to vysypem do toho. Hej, dobre sa to sype. Uf, som sa zľahkol. Teraz dáme preč našu vlečku. O, jump. Yes! Sice som riskoval, lebo keby sa mi zasekol aj tento traktor, tak už nemáme žiadny. Ale ideme pozbierať posledné vajíčka a ideme ich predať domácnosti hojvajčojkovým. No, na puti, aspoň jedno. Vy ste retardované? Čo sa nemáte dobre, hena, keď tu máte krásne rastlinky, tak čo neznášate? O, je tu, dobre, máme aspoň 6 vajíčiek. Ideme predávať. Yes! Ale stále, aby sa mi to oplatilo, by som mal jedno vajíčko predať za 500 eur, aby sa mi aspoň troška financí splatilo. Gogové bio najlepšie domáce hyper vajíčka. Jeden kus 500 eur, ale pražnica jak vyšitá. Inak som brutálne zvedavý, koľko tento agro traktor vyťahne hore kopcom. Tak tento ide jak terén koza. 19 kg za hodinu, ideme. 17, takisto jak ten predtým, čo? Rýchli! Držte sa, hoj vajčajkovci! Už idem so svojimi veľkými vajcami, už sa blížime! Pozor, Volvo! To bola X6, ona ide ďalej, či 5. Už som tu, hoj vajčajkovci. No ideme vyložiť vajtka, koľko mi dáte? 160 eur za 5 vajec! To sú sakra dobré vajca! OK, diváci, tu by som dnešnú epizódu Farming Simulator ukončil. Ak sa vám tento let's play páčil, určite dajte like. Toto je jedna z herných sérií, ktoré si myslím, že má najväčší úspech, pretože sú najviac odveci. Takže pevne dúfam, že pretrhneme limit 40 000 lajkov. To musíme dať. Ak to dáte, tak idem dať ďalší diel s mojou farmičkou. Ahoj, vajčajte rajkavcomi. Čím viac lajkov dáme, tým viac sa budem snažiť. Dobre, majte sa, vidíme sa na budúce. Čaute. Uáša.